Alebo vieme sa zabávať? Taká je téma tohto týždňovho seriálu Aktualit. Nuž, aktívne sa zabávať, to znamená napríklad aj, ako ja sám dokážem rozhýbať, zaujať, rozosmiať druhých. Takže skúsme sa zaktivizovať. Napríklad aj tak, ako v jednom klube. Pravda je, tu v uliciach Šurian nezvykne byť vo všedný deň až takýto ruch. Zapríčinil ho náš štáb, teda bol podnetom preň. Spôsobil ho, a to už nie ruch, ale svieže veselie, folklórny krúžok školskej organizácie Socialistického zväzu mládeže zo Strednej poľnohospodárskej školy v Šuranoch. A prapríčina? Nedostatok priestorov v združenom klube revolučného odborového hnutia. Čo poviete si, jeden súbor sa na jeho javisko zmestí. Isto, lenže už ani pred Domom kultúry, ako tu združenému klubu ROH vravia, nie je miesta pre všetkých. O svoj priestor sa hlási Očko. Naše zariadenie združuje 12 krúžkov záujmov umeleckej činnosti. 8 krúžkov je teda tej záujmov umeleckej činnosti a 4 krúžky máme tej mimo umeleckej činnosti, že záujmové. Vo vestibule združeného klubu zaujala našu pozornosť výstava diela z tvorby umeleckého fotografa Desidera Németa a akademického sochára Františka Kolára. To je on a ďalší z plánovaných programov združeného klubu ROH. Mládež, čo sa tu sústreďuje, prichádza na besedu. Hosťom bude František Kolár a bude sa hovoriť o všetkom, čo z tvorby sochára a z možností štúdia na výtvarných školách mladých ľudí zaujíma. No a ešte žmurk na Očko. Členovia tohto súboru malých javiskových foriem obsadili javisko so svojím satiricko-humoristickým kabaretom Kolotoč. A propos Kolotoč, získali za ne na celoštátnej prehliadke v rámci Federálneho ministerstva všeobecného strojárstva v Martine prvú cenu. No ale teraz teba prerušíme. Chceli by sme nakúpiť aj my a my chceme kúpiť informácie. Aké informácie o vašom súbore nám môžete povedať alebo predať? Tak sme dobrý súbor, sme zo Stredného odborného učilišťa strojárskeho, sme celkové dobrý kolektív a radi sa zabavíme. Vás už bude bolieť chrbát, dievky, vstaňte a odpovedzte mi na otázku, prečo sa venujete tejto práci, tejto klubovej činnosti alebo záujmovej činnosti? Že sa budem tomuto venovať, som nevedela a začalo ma to baviť, keď som začala hrať. Teraz jedna otázka na mladenca, keďže medzi vami jediný muž. Povedz, prečo to ty robíš? Pretože je tu spústa krásnych dievok? Nie, ja to robím preto, lebo ma to baví. Nemali by sme zabudnúť, viem, je tu 12 krúžkov a pôsobí v nich 150 ľudí a žnú úspechy, kde sa pristavia. Takže príjemné využitie voľného času v spoločnosti priateľov, ktorí majú rovnaké záujmy a spestrenie voľných chvíľ spoluobčanov, priateľov, ktorí sa prídu pozrieť na výsledky ich práce. Všetci to robia s nadšením a radosťou. Vy nemáte hodiny. Pretože snáď to má človek niekde si v sebe zakodované, že čo si tým ľuďom chce dať, čo si pre tých ľudí priniesť. A ešte súbor malých javiskových foriem Kreotop. Za svoj autorský kabaret si odniesol hlavnú cenu z celoštátnej prehliadky klubovej tvorby. Ako ide dovedená učivo, učenie sa a tanec? No tak dovedná to ide. Musíme sa pripravovať teda na oboje a aj na to učenie, aj na ten tanec. Myslím, že každý chodí do tohto krúžku rád. Prečo? No tak, väčšinou pochádzame ako z dediny, tak na týchto dedinách sa folklórne tradície zachovávajú, takže máme taký bližší vzťah k tomuto. Chcete ďalej pokračovať aj v tanci, aj v škole trebárs? Áno, podľa toho, ako nám to bude vychádzať. Čo ešte dodať? Keď sa hovorí o miestnej kultúre, zvykne sa vravieť o nadšení, obetavosti ľudí, o jedincoch, na ktorých činnosť súborov stojí a padá. Tu v Šuranoch všetko majú. Jedincov aj kolektívy ľudí. A výsledky činnosti súborov hovoria sami za seba. Aj preto sa im tu darí podchytiť deti a mládež. Aj preto tu býva stále plné hľadisko. A na javisku si odovzdávajú štafetu už generácie dedov, synov a už vlastne pravnukov.